Tradične vždy na konci leta nemôže v ružomberskom športovom kalendári chýbať ani Belanská 15. Obľúbené cestné preteky, ktorými si bežci pripomínajú aj pamiatku Slovenského národného povstania, napísali v nedeľu už svoju 38. kapitolu. A chystala sa aj jedna špecialitka, vôbec po prvýkrát v histórii pretekov sa mohol odovzdávať putovný pohár. Mohol, ale nakoniec zostal ešte na rok v opatere organizátorov. Dôvod bol jednoduchý. Poľský bežec Jan Vidra, ktorý si mal pribehnúť už po svoje 5. víťazstvo, si tento rok urobil prestávku a na Bielom potoku sa neukázal. Pravdepodobne si myslím, že uprednostnil pretek vo Východnej, lebo sa nám to tam spojilo, že máme v ten istý deň rovnaký pretek i Východná, aj Biely potok. Asi mu to neújde, si myslí, tak že budúci rok ho tu uvidíme. Keďže Poliak neprišiel, bolo jasné, že spoznáme meno nového šampióna. Na hlavnej 15 km dlhej trati sa o prvenstvo od úvodu bili dvaja pretekári. Robert Valíček z Košíc a Jakub Benko zo Žiliny. Hore do Vlkolínca, ako sme vybehali ten kopec, tak tam som ho v podstate striasol, ale ja som si bežal svoje tempo, takže nemal som nejaký pocit, že by som vyslovene robil trháky alebo niečo také. Bežal som si svoje tempo a to som udržiaval až do konca, do cieľa. On mi dal veľký náskok, o pár rokov starší pán, takže si z toho musím zobrať príklad. Prvýkrát som tu, už sa sem ešte vrátim, ale bolo mi ho povedané, že to je také náročnejšie, tak musel som sa niekoho chytiť a ťahať sa za ním. Novým víťazom sa tak pri svojej premiére stal košický bežec, inak aj bývalý olympijský reprezentant chôdzi Robert Valíček. Aj on ale dobre vedel, že najväčší favorit z Poľska tento rok v štartovom poli chýbal. Mal som tu česť, je to v podstate aj môj kamarát bežecký, veľakrát som ho už aj porazil. A tešil som sa na neho, myslel som si, že príde, ale nevyšlo to. Takže asi na budúce. Medzi športovcami sa ale v nedeľu objavila iná známa tvár. V bežeckej obuvi a s číslom na chrbte v kategórii mužov nad 39 rokov absolvoval svoj vôbec prvý pretek v živote aj viceprimátor, inak zapálený bežec Stanislav Bela. Dlhé roky športujem, behávam, niekedy som hrával futbal, posledné roky pravidelne behávam 6-krát do týždňa a v lani pri otvorení 37. ročníka Bilianskej 15 som tu mal takú nejakú motiváciu, že som povedal, že ak budem v poriadku, zdravý, takže tohto roku nastúpim. Svoj sľub splnil, ale za to, že sa medzi bežcami nestratil, určite nevďačí len svojmu menu. Ja behávam 6-krát do týždňa približne 9 km, takže mal som natrénované na svoj vek a na to, čo behávam dosť. Ako do špičky sa už nepotrebujem prebojovať, ale robím to predovšetkým pre svoje zdravie. Niečo pre svoje zdravie prišlo v tomto roku robiť až 130 pretekárov a na záver vybehli na trať aj najmenší bežci, ktorí tu raz možno zamiešajú poradím. Belanskú 15 pripravil bežecký klub Biely potok a mesto Ružomberok.